V minulom videu sa nám podarilo zo 4. ligy sa dostať až do 3. ligy. Tu nastáva ten problém, že v pokladni máme len 4 milióny eur. Podarí sa nám kúpiť nejakého hráča, alebo navždy zostajeme v 3. lige. To dnes uvidíte. No tak tu sú už nejakí tí voľní hráči, ktorí okamžite putujú do nášho Pribeta FC. A na Pištinka prišla nabídka. 3 milióny dosť málo, ale Pištinko povedal, že len do Premier League. Keď si myslíte, že som urobil správne, dajte like na toto video a odber na tento kanál. By ma to potešilo a poďme na tento zápas proti Arsenalu. Tak toto bude, že asi najväčší zápas, čo Pribeta FC mala. Poďme na to. Naši hráči sa už pripravujú v kabinkách. Sú pripravení asi na ich najväčší zápas. No určite na ich najväčší zápas doteraz. Poďme na to. Dobre, Arsenal rozohráva. A môžete mi napísať nejaké komentáre, čo zlepšiť s videami. No, máme prvú šancu. Dobre. Od nás Aguado. 27 číslo. Poď, napád to tam. Poď. To napáliš. Poď a go, hlavička. Ešte máme. Ideme. Toto, Dragomír to dá, naša nová posiela, Dragomír, prihráva, Ali dáva gól, čo je proti Arsenalu, hráč Premier. Som hovoril, že FC Pribeta je najlepší tým na svete a toto len to dokázalo. Nám to je jedno, že my sme 3. lige a oni sú prvej. Kto vyhráva? Pribeta FC vyhráva. Takže kto je lepší? FC Pribeta. Dobre, 1-0, vyhrávame. Máme ďalšiu šancu. Pištinko ide. Pištinko sa nezastavuje. Pištinko zasekáva, prihráva Alimu. Ali! To pičin... No nevadí. Stále vyhrávame, takže je to stále Aha. Super. Takže 1-1, nevadí, nič není stratené. Ideme ďalej. Aha, takže práve Pištinko, náš najlepší hráč, stratil loptu. No, 54. minúta a máme loptu. Poď. Barko sa snaží obohrať, ale nejde mu to. Barkok. Alvarez. Pištinko. Nie, a Pištinko stratil loptu. 90. minúta, 2-1, ďakujem. Síce ideme domov proti Arsenalu, ale proti Arsenalu vyhrať, keď sme v 3. lige. To je proste nemožné. Ja som rád, že sme aspoň ten jeden gól proti ním. Čo tu počujem, že vraj Ali sa s nami chce porozprávať. Dobrý tréner, máme tu problém. Chcem, aby Pištinko odišiel z klubu FC Pribeta, pretože sa mi vysmieva, že som gej a že vraj sa mu pacím. Tak toto som si vážne myslel, keď mi Pištinko napísal, že chce ísť do Premier League. Že kvôli tomu to chce odísť, lebo sa mu páči Ali. Tak nás čaká ťažký výber, či Ali alebo Pištinko. Práve teraz sme 6 v tabulke, takže to by sme ešte aj mohli mať šancu vyhrať. Ale teraz nemáme čas porozmýšľať, či Ali alebo Pištinko, lebo nás čaká finálový zápas v turnaji, ktorý som v živote nepočul, ale to je jedno, my ideme proste na výhru, vyhráme to proste. Naši hráči sa už pripravujú, lebo vedia, že ide o veľa. Ide o trofej. Ide o česť a ešte o mnoho ďalších vecí. FC Pribeta je najlepšieho štýle, akom bola. Takže si myslím, že toto my dneska vyhráme. V finále Champions League. Skoro Champions League. A začíname. Majú loptu. Ako Dragomír. Stále majú loptu. Zastavte ich. Dobre, ideme. A máme Brávnik, Pištinko sa snaží obehnúť, ale nejde mu to, faulio. Červená karta. Toto. Dragomír. Alar, ani vysvedel meno, nie. Dobre. Nombe. Ani strieľať nevetím, keď co. No, a ideme. Prihrávaj. A ideme. Aguado. Barko. Strácame strašne loptu, to nejde. Strašne strácame loptu a teraz idú na nás. To pič. 1-0 vo finále Champions League. Skoro Champions League.
Neviem, čo to je za trofej ani, ale to je jedno. My sme si prišli pre výhru, nie pre prohru. A ideme, Ali to mal, Ali, aj to ide. Predriblinguje to celé a prihráva Pišinkovi a Pišinko... No, netrafil bránu. Joj, ale bola to strašne ťažká strela, takže Pišinko sa snažil, ale nevyšlo mu to. Nevadí. Ešte len 8 minút to zvládneme. Ideme. A poď. A zase majú šancu. A zase, ale obral pekne. Dragomír, ideme, Dragomír. A prihráva Barkokovi. Barkok stráca loptu. Robinson. A zase idú a zase. Náš 2-0 toho. Dobre, nevadí, máme ešte šancu, to ešte vieme otočiť. Poďme, musíme získať loptu, čo najskôr musíme získať loptu. A ideme, Aguado prihráva a zase strácame loptu. Brownie, Robinson, dobre, otrasná sa, hrozná strela. A ideme, Toure, a ideme, Aguado, Barkok ide, prihráva Alimu. Ali stráca loptu. Čo je s nami? Brownie. Zase idú. Náš bránka nás podržia do piči. Donnarumma. A majú roh. Povel to strieľa od nich. Povel prúdia. A máme. A ideme, Ali. A obrali ho. Nie. Dobre. A ideme preč, rýchlo, preč. Dobre. Alvarez sa snaží, Alvarez je strašne rýchly. Ale oberú ho, ale ešte máme hadzovanie. Brownie prihráva Alvarezovi, Alvarez je strašne rýchly. On prihráva Alimu, Ali beží, Ali zasekáva, Ali prihráva Pišníkovi a Pišníko. A prišiel gól! Otáčame to ľudia, Pišníko. Čo robí zase za oslovom, prebehne celý risko jeho oslova. Nevadí. Krásna strela. Pišinko to tam nahulil, jak vždy. Prišiel proste, zatvorí oči a strelí to tam, jeho to nezaujíma. Zatvorí oči a niekam to nahulí. A ideme. A máme loptu. Aguado, Ali mu prihráva, Pišinko a Ali, aké kombinácie, a Ali strieľa a gól, 2-2, priveta sa vracia, koľká minúta, 30 minúta, skoro, a ideme, Ali to zrovnáva, ideme ďalej, Pišinko krásne prihral, a Ali to tam natiaľ, jak keby neviem čo, to je akože Jožkov syn. Teraz čo tam robí? Čo robí? No dobre, to je jedno. Asi Jožkov syn. A ideme. Aguado. Barkok prihráva Pišinkovi. A Pišinko ide. 3-2. To, čo sa dneska deje? Z 2-0 sme to otočili na 3-2. Tak dneska to ide. Dneska sme ukázali, čo je FC Pribeta. A ešte stále nekončíme. Ešte stále bude len polčas. Ale nezakriknú to. Lebo teraz zase idú nás. Boži, obraňte to. Ale ľudia, keď sa vám páči táto séria, dajte like a odber, aby som videl vašu podporu. A ideme ďalej. Teraz to má Robinson. Dobre, Donnarumma to vybránil. Ani Donnarumma nie. Ďalší. Náš Donnarumma. A ideme, Barkok to má. Barkok ide, Barkok zasekáva. Ide stále sám, ide stále sám a ešte stále sám. A vybránil bránka, to je strašná škoda. Ale máme roh. Alvarez, Toure zasekáva. Prihráva Pišinko strieľa, nedal. Čo sa to tam deje? Joj, škoda. To je Dragom.
Nie, sám ide. Nie. Robinson, dobehni ho. Dobre. Náš brankár do piči, Donnarumma. Krásne. A máme loptu. Ani Viso jeho meno neviem, to je jedno. Dragomir, Aguado, Barkok, Ali a Pišinko strašne idú. Ale keď Pišinko bude musieť odísť, alebo Ali. Toto ja budem rozumieť. A Pišinko zase kol. Zase Pišinko nemôže odísť, Pišinko ťahá na štým strašne. A Pišinko boxuje. Pištinko. On je už od začiatku FC Pribety a proste on vie, jak sa má. Nahulil to tam, tak vždy. Brankár nemal šancu. A Joško sa teší, keby práve Champions League vyhral. Ale to je jedno. Bristol. A máme loptu. 4-2 vyhrávame a zase ideme do útoku. Ja nie. To. Skoro nám dali gól z útoku, ale tak dobre. Poď, Dragomir, ober ho. Je. Poď, nie. Ale oberťo. To, piči, 4-3. Veď to oni ešte otočia, to nemôžeme dovoliť, aby to otočia, nemôžu to otočiť. To je naša trofej. Nemôžeme dopustiť, aby to otočili. Dobre, ideme. Alvarez, Pištinko beží, Pištinko sa nevzdáva, Faul! Penáta! Okamžite penátu. Dobre, žltá karteka, má podľa mňa červená. Na červenú to bola, nevadí. Penáta to bude dobré. Jako sprásil chudák, Pištinko si hlavu rozbil. Dobre, tak sa tam hádajú. A poď, kto to bude kopať? Ali. Pištinko by to mal kopať, nie Ali do piči. Nevadí, tak Ali skúsime za Alim. Poď Ali. Na auto tam. Nie, do... Ali, ja som hovoril, niekto kope Pištinko. Pištinko to mal kopať. Alebo ten Joškov syn to mal kopať. Ešte aj on by to lepšie kopal. Joško je tréner. Dobre, zase. Dobre, koľko hlavička, jak Zidane. A ideme, Barkok ide. Barkok prihráva, Pištinko to má, a Pištinko strieľa, a Pištinko gól! A podľa mňa tu je už koniec, 5-3. Pre Pištinko, a Pištinko čo? Hat-trick dal, Pištinko podľa mňa aj ten hat-trick dal. V 70. minúte a 5-3. A ideme. Nezastavuje. FC Pribeta proste nezastavuje. Ešte chceme vidieť góly. Ešte. Pištinko krásne, jak vždy. Koľko sa máže podľa mňa z takou fashion, toto topánky, kopačky, ale ja to proste nezaujíma. Mamka mu kúpila, odtedy hrá, jak keby neviem. Asi fakt má na ten Premier League už. Ale FC Pribeta sa tam dostane. Možno nie túto sezónu, ale na budúcu. Tiež nie. Ani potom, to je jedno. Pomaličky sa tam dostaneme. A ideme. Robinson. Nie, oberte ho, nie. Dobre, náš brankár, ja som vedel, ten najlepší rating bráne máme. Nie, zase idú na nás, zastavte ho. Nie. Ešte dobre, že nevedia kopať jak Pištinko. Nevedia teď nahuliť jak Pištinko. Dobre. A máme. A Pištinko má zase loptu. A Pištinko beží. Pištinko zasekáva. Pištinko síce nemá takú rýchlosť, ale má strašné dovednosti, lebo aj neviem odkiaľ, to je jedno. Ali sa snažil, ale netrafil bránu. Či trafil ani. A poď, a máme loptu. Alvarez beží sám beží. A ešte stále beží. Stále sa snaží niečo vykombinovať, a prihráva. Ali stratil loptu do piči. Dobre. Nice, pekne Robinson, pekne. A ideme. Právny. A koniec.
A vyhrali sme. Nehoď, že nám to nedajú. To nie. Áno! Vyhrali sme to! Naša prvá trofej! Koľko? 5-3. Samé Pištinkové hlavy tam len sú. Pištinko to zvládol. Bez Pištinka by táto trofej asi nebola. Sa tu tešia. Keď sa vám páči táto séria, zanechajte like a odber, aby som videl, že podporujete túto sériu, lebo som začínajúci youtuber, ale veľmi sa snažím. A napíšte do komentárov, či má odísť Pištinko alebo Ali. A tu už zodvihujú. A celý štadión sa teší. Sice ani nie, no to podľa mňa tak jedno fanúšika tam máme, ale to je jedno. Pribeta FC a jeho prvý pohár. Bristol Street Motor Trophy, yes. Aký Angličan, vidíte? A vyhrávame a máme to. Tancujeme, cigánske bašovely. Neviem, čo to hovorím, ale hlavne, že sme to vyhrali. Pištinko sa tam teší, ale aj tak 3 dni nejedol. Ale ja to nezvedím. Ešte stále neviem uveriť, že Pribeta FC už za druhú sezónu vyhral nejaký pohár. Je to neuveriteľné. Keď sme brali FC Pribetu, sami 50 rating hráči tam boli a teraz sme vyhrali pohár. Sice nie až tak dôležitý, ale a v tabulke sme bohužiaľ sme štvrtí, takže nepostupujeme do druhej ligy. Škoda. Keď sme boli druhí, tak postupujeme. Škoda, no. Nevadí. V ďalšom videu už podľa mňa postupíme do druhej ligy.